Nenormálna výzva Európy 2. Európa 2. Ako viete, tak ja som vyzval nášho programového šéfa Ľuboša Richtera, aby prišiel na bicykli do práce z Trnavy do Bratislavy a dal to. Dal to a sľúbil mi, že pomsta bude sladká. Tak máme tu takú sladkú pomstu. Musím zjesť túto pôvodne 400 gramovú nutelu. Máme 450 gramov a za 4 minúty. Vraj niekto to dokázal aj rýchlejšie zjesť. Tak uvidíme, či sa to podarí mne, ale ja sa do toho teraz idem pustiť. Držte palce. A naozaj, ono to nie je také, že by som sa nejako veľmi bál. Sám sa na to teším, že môžem jesť sladké, lebo doma mám zakázané iba zeleninka a mäsko. Takže, jak sa to otvára? Ja som dávno nemal toto. Dobre. A stopky sú pripravené? Dobre. Stopky sú pripravené, takže ideme sa do toho pustiť. A zatiaľ nemám žiadnu podmienku, že ak to nespravím do 4 minút, že to nezjem, tak nemusím robiť nič nejaké potom, že na silu niečo ďalšie. Takže budem sa snažiť za 4 minúty toto dať. Počkať, nejako to otvoríme. Hlavne jemne narábajte so všetkým sladkým. Vaša priateľka sladká. Ešte som nezačal, hej? Tak treba jemne. No dobre. Tak aké zahrievacie kolo. Normálne časomerači sú pripravení tuto. Už naprúžení, že kedy začneme. Ideme na to. Mám tu pre istotu aj akože takto v pozadí mlieko, že keď to nebude klzať dobre dole hrdlom, tak mliečko pomôže vraj. Poďme! Týchto 50, čo tu ostalo, to necháme pre kameramana, ktorý na mňa slintajúci pozerá a tiež by si dal. Neviem, či to boli 4 minúty, ale asi nie teda, takže cez 10 minút. Dobre, takže len tesne som to prešvihol. Za 4 minúty to nedám, nedá sa to pre mňa, je to komplikované. Nejde to a už v živote nechcem vidieť sladké. Dúfam, že doma na mňa nebude čakať žiadny koláč. Môžete to skúsiť sami, ináč to by bolo fajn, ak by ste si to chceli vyskúšať, že či dáte za 4 minúty takúto nutelu. Chcel by som to vidieť aj ja, ako sa vám to podarí. Ďakujem.